Zdravím vás, priatelia. Skúsim sa s vami podeliť o myšlienku, ktorú som v poslednej dobe vysvetľoval viacerým ľuďom a preto sa o ňu podelím takto verejne. Ide o život po živote, ide o to, že tento Matrix je iba ilúzia, že je to v podstate ako hra, ako program. Viem, že viacerí z vás mi nemusia veriť, to je len dôkazom toho, že sú v nižších vibráciách, ako je potrebné na pochopenie tohto faktu. A tí, ktorí to vedia alebo veria, to je zase dôkazom, že sú vibračne vyššie a dostávajú sa do úrovní vedomia, v ktorých je možné všetko. Takže jeden z dôkazov, ktoré sú pre mňa dôležité, je to, že som prežil klinickú smrť, že som bol na druhej strane. Viem, ako to tam vyzerá, viem, čo sa deje, keď duša opustí telo, a to nie len z tejto skúsenosti, ale taktiež zo skúseností z meditácií, kde sa mi podarilo dostať mimo telo a vlastne pravidelne darí a tým pádom viete, mňa už nikto nepresvedčí, že toto je realita, pretože všetky tieto fyzické veci, ktorých sa viete chytiť, ako stôl, auto, stolička, lampa, v podstate tieto veci sú ilúzia a hologram, fyzicky hmatateľný hologram, a práve tie stavy, do ktorých sa dostávame pomocou hlbokých meditácií alebo prácou v téta hladine, alebo vedú nás teda k tomu, čo je skutočné, k tomu, čo je ten pravý svet, tak ako po smrti. Keď vaša duša opustí telo, tak je to ako prebudenie zo sna, že wow, ten sen bol ale reálny, teda idem do toho ešte znova, pretože tam nesúdite a tam vlastne si pamätáte v úvodzovkách viac tie veci, ktoré vás niekam posunuli, ktoré sa vám páčili a darili, a to, čo sa vo vašom živote ukázalo ako to, čo stojí za to. Pretože účelom tohto bytia je užiť si tento život. My sme sa sem neprišli trápiť. My sme si sa sem prišli užiť, naučiť sa nové skúsenosti a vybrať si vždy lásku a šťastie pred trápením sa a strachom. Toto sú vlastne pravidlá tejto hry, a pokiaľ ich budete dodržiavať, tak tá hra bude úžasná. Takže vám držím palce, aby ste pochopili, ako to s realitou naozaj je, a aby váš život išiel krásne vibračne hore a aby ste sa tešili z existencie na tomto svete a vnímali ju ako dar, nie ako trest.